Čaute, vítam vás na našom kanále Lamoš Rides. Dneska by som si chcel povedať o tejto motorke po 50 hodinách, čo sa mi na nej ľúbi, čo sa mi na nej neľúbi, čo sa mi na nej pokazilo, nepokazilo, či by som to za niečo iné vymenil. Aktuálne má nejakých 51,32 hodiny. Tento ročník vychádza z rámu 2022-2023 z KTM motocrossových. Okrem motoru tu nie je nič zmenené. Dosť na tento ročník nadávali, že bol tvrdý a že nemal taký feeling na tej kývke, že nebol taký citlivý, takže 25-ke to už vlastne celé opravili, tú zadnú časť po prednú nechali. Od týchto rokov 2024 KTM sa snažila unifikovať všetko, to znamená, že dávať do všetkých týchto motoriek podobné komponenty, aby teda uľahčili výrobný proces a ušetrili. Takže vlastne 2024 oni pozmenili 90% motorky, čo vtedy marketovali strašne. No a nemali všetko úplne dotiahnuté, napríklad sa tu sere toto čerpadlo, ktoré nevie vyťahnuť celý benzín z nádrže a je tu takých veľa detailov a je to vlastne unifikovaná 500 už, lebo tie predošlé ročníky 2023 mali ešte inú prevodovku, mali dlhšiu šesku a mali troška ináč spodné rýchlosti. Na týchto ročníkoch sú vlastne rovnaké prevodovky so 450 a 500. 350 a 250 má troška ináč interné prevody správne. Má to troška lacnejšiu radu komponentov ako KTM. Tieto tlmiče vlastne sú z KTM-ky do roku 2023, čo dávali. Sú to VP Explore a je to vlastne otvorená komora, struna, olej. Má to brzdy Brake Tech, na ktoré ľudia nadávajú a hejtia ich, a takisto aj spojku. Ja osobne po 50 hodinách, mne sa ľúbia celkom tie brzdy, jedine kde vedli, tak boli dlhé zjazdy v kopcoch, ale ináč v pohode spojka super, vlastne 500-kový objem, má troška silnejšie struny na spojky, ináč je tá spojka rovnaká ako na iných objemoch, troška tvrdšiu spojku ako iné objemy. Čo ešte vyčítajú GasGasu, tak sú tieto plasty, ktoré sú na takých cvočkách a celé sa to vlastne toto vyberá von. KTM-ka to má robené troška ináč. Prečo som si kúpil GasGas? No, kúpil som si ho hlavne kvôli cene a kvôli prepačku, keďže a ešte kvôli tomu, že mám dealera KTM Bratislava pri dome kúsok, keďže jazdím s tým aj motocross a iné aktivity, nielen enduro, a to prepakovanie na to nedám dopustiť ako na to PDS-ko sa oveľa viacej hreje, ale to na diskusiu inú, takže to bol hlavný dôvod, prečo som sa nekúpil KTM. Čo sa týka doplnkov, tak vlastne je to čistý stok. Dobre, toto koleso mám z Číny, kúpené ako náhradné na motocross teraz momentálne, ale ináč je to stok. Už som špekuloval s výfukom, mal som tam FNF-ko, ale predal som ho, lebo nečakal som, ale poškodilo to, v podstate zhoršilo to priebeh, dostalo to viac flameouty. Flameout znamená, keď to strelí do sane a proste skápe to tá motorka. Tým, že 500 má strašne veľký zdvih, tak má tendenciu toto pravidelne robiť, že rýchlu zmenu dostane ten motor, tak vtedy skápe. Takže dal som naspäť stok výfuk a každopádne ten stok výfuk je za mňa asi najlepší, lebo je tichý na spodku a keď sa tomu drží plyn, tak sa veľmi otvorí. Takže dal som tam stok výfuk a pridal som tam vlastne iba nejaké chránenie chladičov, kryt na motor, to som dostal už pri kúpe, túto sedadlo Power Parts, a pridal som tam takéto ochránenie klasické na motor. Čo sa mi tu najviac neľúbi na tejto motorke, čo sa týka všetkých aj GasGasu, aj Husqvarny, aj KTM-ky, je vlastne zložitá výmena oleja, ale tá zdlhavá, ona nie je zložitá, ale proste máte tu dva šroby, tu máte filter a ešte zo spodku jeden a plus hrdzavajúce šroby na uchyteniach tlmičov. Tak som tam dal vazlenu, tak vyzerá to troška akože horšie, ale akože nič zlé. Samozrejme, keď som to kúpil, tak som to komplet premazal, lebo to bolo úplne že suché, už som mal dokonca hrdzavú osku. A je tu viac takých KTM detailov, ktoré by som povedal, že sú aj dobré, ľahko sa to napríklad servisuje, ale že sú aj zlé, no. Ale dosť na to ľudia nadávajú na tie tlmiče, ale keď si to porovnáme s inými značkami, jak je Honda alebo takto, tak tie tlmiče sú úplne geniálne, vlastne dávajú sa na 690-ky aj, takže majiteľ 690-ky veľmi dobre poznajú tie tlmiče. Troška sa viac ponárajú, troška sú viac uhojdané. Ako som už spomínal, tak problém je s tou nádržou, že vlastne tu je hore čerpadlo a ona nevie vysať celý benzín. Tuto vlastne, keď je benzín, tak on len tým, že sa hrká na druhú stranu, tak tým dostáva čerpadlo do seba benzín, ináč ho proste nevie vycúcať. Ja som si sem pridal také sitko od Twinneru na filtrovanie benzínu, aby sa tam nejaká špina dostala. Si teraz hrnul ten 500-kový motor, ľudia na to strašne nadávajú, že sa to hreje, hlavne v Amerike, a že to má vibrácie. Ja by som to nazval tak, že je to uhol pohľadu.
V Amerike sú troška, netreba si miliť, lebo my sme sa strašne milili s Rasťom a tie 500 kg v Amerike majú úplne zaškrtené tie 500. My ich máme úplne krásne otvorené vlastne, ako kúpite od dealera. Akože dealer úplne otvorí tú motorku v podstate. Ešte sa dám dať, že FNF mapa, to tiež vie dealer nahrať. Keď vymiete komplet zvod, ale akrát povie, že existuje FNF, takže vie vám to spraviť v rámci akože ceny diagnostiky. To je super, to som chcel spraviť, ako keď niekto s tým jazdí na motardoch na týchto, tak by som to určite dal robiť. A čo sa týka samotného toho 500-kového motoru, za mňa je to, jazdil som na všetkých, jazdil som na 350, na 450. Mne sa najviac ľúbi v našich končinách tento 500-kový motor, hovorí KTM tomu Powerhouse. Rozmýšľate nad takýmto motorkou a napríklad máte v meritku nejakú CRF-u, ale teda máte peniaze už na takúto motorku, ale bojíte sa, že to bude silné, tak nebojte sa. Tieto nové mašinky od 2024 roku hlavne majú tak spravený ten plyn, že je to úplne jak maslo. Mám tu vlastne prepínač map, slabú, silnú quick-shifter a traction control tu nepoužívam. Ale ide to proste, ten motor ide jak masielko, akože má on-off, tá 500 troška týmto fyzikálne má ten on-off, že pridáte, uberete a troška to šklbne. Ale ten motor, to je za mňa čistá genialita, proste zvládne hociaký prevod. Ja to mám spravené dole, kvôli endurku, takéhoto, čo tu máme, aby mi to neskapínalo tak. Ale čo sa týka toho motoru, ten má výkon, že všade 55 koní sa udáva na zadnom kolese pri týchto európskych verziách, čo je extrémne veľa, čo sú jak najsilnejšie motorky. Ale zároveň to ide extrémne plynulo. Neviem, ako to mám vysvetliť, ale tento sa na tom vozil, tak to pochopí. Samozrejme 350 ide troška hladšie, určite je ľahšie na jazdenie, nie je tam ten gyroskopický efekt. Ale ja osobne stále tvrdím, že tento objem, pokiaľ sa teda nejazdí čisto, že v lese sa určite viacej uplatňa tie nižšie objemy, lebo sa aj menej hrejú. Majú lepšie proste vlastnosti v lese, hej. No keďže na Slovensku tu lesom moc nemáme a máme tu skôr takéto vecičky, tak tento objem tu fyzikálne sa menej namáha a mala by mať dlhší interval, aj keď kapacita oleja je rovnaká, hej. Takže, ale tie otačky točí výrazne menej tá 500, tým, že má veľký zdvih, veľký piest. Vlastne má to rovnaký pies ako 450, ale točí to menej, lebo tu má veľký zdvih, takže má to extrémny krúťák a ten motor vás vyťahne z každej sračky. Úplne, že z každej, proste to ide šialene to. Ale zároveň sa dá dávkovať ten motor, hej, to sa snažím vysvetliť, že zároveň je dávkovateľný, ale je proste, keď potrebujete, tak na hociakom kvalite, hociak, proste, to ide jak šialené. Čo sa týka prehrievania, neprehralo sa mi to ani v rumunských lesoch. Ten ventilátor to úplne pohode uchladil, takže toho by som sa vôbec nemal, toto sú za mňa akože čo šíria niektorí, že sa to prehrieva, neviem, to v Amerike majú s tým problémom, ich majú zatvorené tie motory a uškrtené, stia sa to chladiť, ale u nás v Európe takýto problém s tým není, takže s chladením by som sa nebal. Na čo sa týka vibrácií, pri určitých otačkách to dosť vibruje ten motor. Väčšinu času, čo som ja hlavne zvyknutý z histórie na dvojtakty karburátorové a na takéto motorky, tak mi to vôbec nevadilo. Napríklad Lukáš, čo sa vozil, tak mu to brutálne vadilo. Takže neviem, akože za mňa tie vibrácie, 350 ich má určite menšie, ale ja ich nevnímam, tie vibrácie, vôbec. Dáme si tu nejaké technické veci, to sa chodím učiť z kopca poprednom, troška nie som ešte rozohriatý. Takto krásne sa dá vlastne ísť poprednom na tom pár sekúnd. Máme taký strom, ten sa snažím chodiť double blipom. No, toto sú presne tie flameouty, ktoré hovorím, že mám teraz nastavenú spojku. Troška sa táto páčka, to sú vlastne tie nezlomiteľné páčky od značky Polysport. Ona sa troška ľúbi tými vibráciami pohybať. Môžeme si ešte raz dať tento stromček. No, ten bol pekný double blip. Máme tu taký jeden skok, ktorý nabehol náš dobrý jazdec motocrossový. Ukázal mi ho, je to taký, ako vyzerá to vlastne odtiaľ sem. Akože vyzerá to ľahko, ale keď sa niekoho postavíte, tak to nechce ísť vôbec. To sa rozbehneme. Troška to hádže do strany ten skok, ale ináč je fajn. Na takéto skoky je to teda úplne v pohode tá motorka. Už by som mal mať motor zohriatý. Tu máme následne prepínač mapy, traction kontrolu neriešime. Prepínam si mapu na ostrejšiu. Jedine, čo sa stane, tak sa vlastne posunie zapaľovanie, skôr zaberá vlastne plyn. Nepotočím takto, ale proste potočím takto a mám asi cca rovnaký plyn. Ale skôr to skápe, hej, že skôr tá motorka má tendenciu skápať, takže je tam taký väčší on-off. Ale čisto na takéto motocrossové veci a na drahy je to mega. Ale ten ventilátor na 500 neviem, jak je nastavený, ale asi dosť nízko, lebo fakt, že sa spúšťa skoro stále. Ten keby tam není, tak tá motorka sa absolútne že hreje.
No a tu máme taký technický country crossový úsek. Takýto medzi stromami. Ešte raz som toto troška vyjazdil, aby som dneska na videu neamaterčil. To je dôležité, jak dávate nohy na stúpačky a kam tlačíte, aby ste vedeli ísť rýchlo. Ale teraz je taký ideálny povrch, jak s tomu hovoria MX-ači IDOS. Máme tu takýto okruh, ale on sa nezdá, ale on extrémne vyšťavuje tento okruh. Ja tu dám tak 6-7 kolečok a som hotový. Takže v takýchto podmienkach ide krásne tá 500. Akože mohla by byť. Troška človek musí lepšie vedieť narábať s plynom, lebo keď nevie narábať s plynom, tak to môže skapať, alebo môže viac trhnúť, hlavne na tejto ostrej mape. Ako napríklad na nejaké 350-ke, tá by bola lepšia aj pre mňa, dajme tomu na toto. Ale tak jak som spomínal vo videu, tak kvôli nášmu okoliu hlavne a kvôli tomuto motoru geniálnemu sa používa, že je univerzálny na oveľa viac veci ako 350, lebo tá už má aj nižšie prehody, prevodovky interné. A 450 to je vlastne 500, len menší zdvih to má. Teraz počujete na plyne, že vlastne ak pridám, tak jak to agresívne ide do plynu, tu je celkom slušne počuť. Teraz si dám slabú mapu a vlastne troška ten nábeh toho plynu je proste plynulejší, hej. Máme tu aj takéto steny, to by nemal byť pre nás problém. Troška trialových skillov a hovorím zadarmo. A to motorka ako naozaj, keď človek vie, kde má telo, tak proste tu není problém s nič tým toto motorku mať. Strašne vysoko to má motor, kryt motora od zeme aj motor. Toto bolo už horšie, lebo som nemal žiadny rozbeh a mám tam MX-ovú gumu, takže tam bol nejaký záber není. Takto krásne sa vieme otočiť aj okolo nohy. Takže toto lahodne ide. Teraz môžeme ísť na problémy po 50 hodinách. No a vlastne za tých 50 hodín, čo je dosť tomu dám, nakladám, jazdím s tým motocross teraz aktuálne, jazdím s tým enduro, takéto stromčeky tuto, no bar čo s tým jazdím, akože využívam tú motorku fakt komplexne, tak nemám ani jeden problém. Musím si tu zaklopať o hlavu, ale nenašiel som ani nemám žiadny problém. Tá motorka zatiaľ facha, štartuje, spoľahlivé. Nemusel som do nej v podstate dať žiadne upgrady. Dúfam, že ďalšie hodiny mať nebudem, ale odporúčam pozrieť kanál RSB Corner, dáme ho do popisku tuto. On má na tom vyše 350 hodín, cestuje na 500, nemá žiadny problém s 500, už teraz niekedy nastalo prvýkrát ventily. Takže aj to, čo sa boja ľudia, že sa stále nastavujú ventily na týchto ostrých strojoch, tak je to v podstate tiež taká diskusná vec. Záleží, ak sa tomu správate, ak meníte olej. Takže také zhrnutie videa, aby som spravil. Je to v podstate úvod tejto motorke. Keď vás to bude zaujímať, tak budem určite nakrúcať aj z motocrossových dráh a aj z iných túto motorku. Určite hodnotím túto motorku kladne. Po 50 hodinách kúpil by som si ju znova, nekúpoval by som si žiadny iný objem, nekúpoval by som si nič iné, kúpil by som si tu tento gasík, ak teda by stal to, čo stál. Ale každopádne by som si nekúpil KTM, lebo nemá prepakovanie, no hate, ale proste to prepakovanie musí byť na tieto jazdy. Je to cítiť veľmi a môžeme tu o tom diskutovať vo videách. Kúpil som si Husqvarnu najradšej, len tá cena je úplne šialená. Takže kúpil by som si ju znova. Určite odporúčam každému, nebojte sa toho, oproti CRF napríklad nemusíte do toho nič vrážať. Dá sa s tým cestovať. Je to troška ostrejší stroj na cestovanie, ale keď si pozrite ten Robov kanál, tak on je presný príklad, že to ide. A s takouto motorečkou sa zabavíte a nemáte nebudete mať žiadne problémy. Teraz je síce taká situácia, že KTM v Bajaj vlastní už vlastne KTM, takže otázka, čo bude s náhradnými dielami, čo bude s takýmito motorkami, čo bude s cenami, ale snáď to pôjde dobrou cestou a nepokašľú to, budú si to držať. Momentálne troška začali špekulovať s dielami, už som videl, že chladiče a také veci sa začínajú robiť v Číne, tak snáď tá kvalita bude dodržaná. Ja si myslím, že budú chcieť zvyšovať maržu. Na tejto motorke samotnej není čo vytknúť.
a pre hobby užívateľa, ako som ja, ako pre amatéra a aj pre väčšinu amatérov, aj lepších amatérov, tak táto motorka plne dostačuje. A na naše bratislavské okolie si myslím, na také cestovačky, tety, keď niekto fakt chce prejsť a chce mať chill, že nechce sa s ťažkou motorkou niekde otravovať, tak je určite vhodná. Takže vidíme sa pri ďalšom videu a keď budete mať záujem, budú dobré ohlasy na toto teoretické ohlasové video po 50 hodinách, tak natočím niečo z dráh, niečo zo servisu možno. Píšte, komentujte, nakupujte, budeme radi a zdar.